Dostal som za úlohu natočiť dokument o niekom, koho mám rád. Tak som ho natočil o sebe. Mám 18 rokov, pochádzam z jedinky Lendak a študujem na škole umeleckého priemyslu v Kežmarku. Vypni. Co? Tak na základnú školu som chodil tu, v Lendaku. A mal som vás takú menšiu výhodu, lebo mám to pár krokov od domu. Čiže nemusel som skoro ráno vstávať nikdy. No ale nemal som to rád, lebo z dôvodu, že som si nerozumel s tými žiakmi, spolužiakmi. Robili mi väčšinou zle a tak. No nemal som tam najlepšie známky, sa musím priznať. A keď prišla chvíľa, keď sme si mali vybrať školu, na ktorú chcem ísť na strednú, ako? Tak vôbec som nevedel, čím sa chcem stať, ani no, či by som sa chcel v živote ďalej zaoberať. No ale v tom čase som sa skamarátil s pár spolužiakmi a zistil som, že oni idú vlastne na umeleckú školu do Kežmarku. Dovtedy som absolútne nevedel, že niečo také existuje. A ešte k tomu učiteľky mi radili, aby som nešiel na školu s maturitou z dôvodu, že no, tým, že som nemal dobré známky, no tak mi odporúčali, že sa tam budem len trápiť a nedokážem spraviť tú školu. No ale tým, že som nechcel ísť na nejakú školu, kde by som vydal tie staré tváre, ktoré mi robili po tie roky zle, tak som sa rozhodol ísť s nimi na tú umeleckú školu. Dovtedy som nemal žiadne spojenie s umením, vôbec nevedel som kresliť, nevedel som ani čo to zahrňava. Ale tak išiel som ako oni na fotografický dizajn. Nie. My sme najprv išli na grafický dizajn. No a s tým som už bol taký zmierený. Ale nakoniec nám povedali, že nie je to možné kvôli tomu, že nie je dostatok žiakov na tento odbor. A ponúkli nám ako náhradu fotografický dizajn, že je to niečo podobné, že sa tam naučíme točiť, aj grafiku robiť, aj fotiť vlastne. No a tak sme to potom zobrali, že ideme do toho. No, tak za začiatku som bol taký, že neviem, či je to pre mňa to práve. Veľa ľudí tam malo nadanie, či už do kreslenia, alebo už mali veľa toho nafoteného. A ja som bol len taký, čo sa tam len prišiel, tak akože, neviem ako to sám povedať, ale no nemal som vôbec žiaden talent, ani nič špeciálne. Ale tak postupom času som si na to nejako zvykol a začal som sa snažiť. A už som to trošku tak, ako neboli so mnou stále učiteľia taký spokojný, ale nebol som ten najhorší. Postupom času prišli aj nejaké zakázky. To boli moje prvé zakázky, to som fotil len také rodinné oslavy a podujatia. Mal som jednu väčšiu zakázku, to bolo vlastne pozvánka na svadbu. To bolo fotka. A ako to bola moja asi taká najväčšia zakázka, ktorú som zatiaľ robil. No, zatiaľ čo som robil tie zakázky, som zistil, že to vôbec nie je jednoduché. Tým ľuďom veľakrát nejde len tak vyhovieť. Je to ťažké s nimi, veľakrát proste majú veľa požiadavok a no, je ťažké im vyhovieť veľakrát. No, pocítil som zmenu a tá zmena bola hlavne v kolektíve. Takže som si s nimi začal oveľa viac rozumieť, boli to dobrí ľudia.
Skamarátili sme sa hneď. Cítil som sa na tej škole oveľa, oveľa lepšie. Prvýkrát sme začali chodiť spolu vonka. Pomáhali sme si aj v tých úlohách, aj v takých našich problémoch. Takže to bolo oveľa viac. Vytvoril som si s nimi veľké puto, ktoré spájam až s nimi doteraz. A tak mi padli tí ľudia, že som s nimi tak trošku začal žiť, že veľakrát sme boli niekde spolu, či už na brigáde, alebo takto sme spolu už niečo precestovali a sú to takí ľudia, s ktorými si to viem kľudne predstaviť aj pokračovať naďalej, niekde v budúcnosti, niekde cestovať spolu s nimi a takéto veci.